Poriadne sa načakali popradské hokejistky, kým opäť vykorčuľovali na súťažný ľad. Z osmelých plánov kvôli covidu museli upustiť, ale sú radi, že môžu vôbec hrať. Po uvoľňovaní opatrení sa program tímov ženskej hokejovej extraligy poriadne osekal. Popradské hokejistky v úvode sezóny stihli odohrať len dva októbrové duely a potom prišla na dlho stopka. Všetko sa to opäť rozbehlo koncom januára, ale už je z toho len akýsi turnaj, kde hrá každý s každým doma vonku. Nebolo jednoduché opäť naskočiť do súťažného kolotoča. Tréningy vyzerajú tak, ako vyzerajú. Sú to skôr individuálne činnosti jednotlivca, na ktoré trénujeme, nerobíme nič systémové a potom to aj tak chvíľu vyzerá na ľade, kým sa nájdeme a potom už tak zahráme tie zápasy. Poviem za seba, ja som nič nerobila, keďže ja som mala ťažkú školu, že som sa učila. Ale ostatné baby podľa mňa to v pohode zvládli. Najprv je prvá petica v karanténe, potom druhá. A takže snažíme sa aspoň tie zápasy využiť na nejaké nacvičovanie, už keď nie tréningy. Na opätovný rozbeh mali popradské dievčatá vďačných súperov. Žiline koncom januára v dvojzápase nasúkali do vedna 16 gólov a dostali iba 4. Ostatný víkend to bolo ešte veselšie, keď Košičankám nabalili spolu 32 gólov a ani raz neinkasovali. Ale Žilina aj v druhom zápase nás trošku potrapila. Košice, to sme viac menej v tréningovom tepe. Ale som rád, že dievčatá plnili to, čo som im povedal v kabíne, tie zámeny, aby si to skúšali, ten moderný hokej, zamieňať sa, hľadať si pozície na strelu, ale aj na nahrávku a za to ich musím pochváliť dneska. V kabíne hráčky držia pokope a žiadnu nejaká covid pauza neodradila. Do tohto reštartu sme prihlásili 13 plus 3 brankárky. Na ďalšie hráčky zatiaľ čakáme, že ako sa vyvinie situácia. Pretože, ako som povedal, sú na covide, dve hráčky máme momentálne mimo. Líšky mali smelé predsezónne plány. Okrem útoku na titul v extralige im však už padol aj ďalší pokus o prihlásenie do nadnárodnej ligy. My sa nevzdávame tej nadnárodnej súťaže, chceme ju budúci rok znova oprašiť, znova ideme jednať na zväz, aby nás do toho pustili, do tej nadnárodnej súťaže. My sa pripravujeme, ale museli sme niektoré dievčatá uvoľniť do iných líg. Ináč keby sme si stiahli tie hráčky z pečetky, tak sme oveľa silnejší, ale my sme radi, že tie hráčky VŠKP Bratislava hrajú nadnárodnú súťaž, že sú pre potreby reprezentácie sa pripravujú, lebo my máme vychovávať dievčatá pre potreby reprezentácie, nie len ako naše klubové záujmy. Sa nám to celé zrušilo, my sme boli na úrovni VŠKP a nič z toho. Ja by som to rada vyskúšala, keďže ja málo cestujem a takto ešte aj s babami, takže to bolo dokonale, lenže aká je situácia, no. Niekedy sme hrávali každý týždeň a teraz hráme až ob týždeň, takže aj to nie je pre nás to najlepšie, čo môže byť, ale sme aspoň radi, že hráme, že je nám dovolené byť na tej ploche a radi aj súťažne, nielen trénovať, ako to bolo minulú sezónu. Skupinová fáza extraligy by mala byť v závere vyhodnotená, a teda bez play-off. To ale nie je to pravé orechové. Nebude taká atmosféra, také napínavé. A ja som tu tretí rok a ja som to nezažila, to finále, takže nie je to ľúto, že to nezažijem. Ideme do všetkých zápasov s tým, že potrebujeme si z nich zobrať čo najviac bodov, aby sme potom nemuseli na konci s posledným superom kalkulovať, aj keď to vyzerá, takže to bude Prešov. Hrať by sa takto provizórne malo do konca marca.